Radosná novinka. Maroš Kramár má ďalšie dieťa. Narodila sa mu dcéra. Je z neho štvornásobný otec. Maroš Kramár aktuálne prežíva jedno z najkrajších období v živote. Partnerka Ina mu porodila dcérku. Takéto dostala meno. Maroš Kramár bol až doposiaľ otcom troch detí. 24-ročnej Tamary, o rok mladšieho Timura a 16-ročného Marka. Ich mamou je Kramárová ex Natáša Nikitinová. Len nedávno sa v rodine tešili z malého prírastku. Posledný syn z herca urobil starého otca. Denník Čas.sk však aktuálne vyšiel s informáciou, že umelec má momentálne radosť z najmladšieho potomka a opäť ho čaká starostlivosť o vlastné bábätko. Podľa informácií spomínaného portálu sa herec tešil z cérky, ktorú mu na svet mala priviesť jeho o 26 rokov mladšia partnerka Ina. Ich malá princezná dostala netypické meno – Ria. Šťastným rodičom srdečne gratulujeme a prajeme, aby sa bábätko tešilo pevnému zdraviu.